Podujatie so sviatočnou atmosférou pripravila pre svojich starších návštevníkov aj Kysucká knižnica v Čadci. Hlavnou témou boli samozrejme Vianoce a tradície, no hovorilo sa aj o novodobých nástrahách spojených s vianočným nakupovaním. Chceme našim návštevníkom sprítomniť atmosféru Vianoc, ako ju prežívali naši predkovia, a k tomu nám príde zahrať, zaspievať a niečo porozprávať folklórna skupina Dolinka z Novej Bystrice. Nuž a Vianoce dnes, tak tie sú už trošku iné a o tom nám príde porozprávať Katarína Kvašňovská z informačnej kancelárii obeti trestných činov zo Žiliny a našich skôr narodených poučí alebo poinformuje o tom, aké nástrahy na nich číhajú na internete. Hlasnému potlesku sa tešili nielen vystupujúci hudobníci, no publikum prejavilo veľký záujem aj o odbornú prednášku. Hostky zo spolku Živená rozvoňali knižnicu pečenými oplátkami a na návštevníkov čakal po programe i vianočný punč. Komunitné podujatie tak bolo peknou bodkou k blížiacemu sa záveru roka 2023 v Kysuckej knižnici. Za všetkých pracovníkov knižnice i jej vedenie prajeme krásne, príjemné a veselé vianočné sviatky, aby ich prežívali v zdraví a spokojnosti. Vianočná nálada zavítala aj do Budatinského hradu, kde pracovníci Považského múzea pripravili pre návštevníkov špeciálne zážitkové prehliadky. Takou zvláštnosťou je, že tento rok sme ho presunuli priamo do priestorov hradu. Návštevníci môžu priamo počas prehliadky vidieť príbeh o narodení Ježiša Krista, ktorý im predstaví divadelno-hravé zoskupenie Rasca, a takisto sa stretnú s poslednými majiteľmi hradu, s Čakijovcami, takže tá prehliadka je oživená takýmto spôsobom. Prehliadkou však program zďaleka nekončil. Svoju kreativitu mohli návštevníci otestovať na tvorivých dielňach, kde vyrábali plstené vianočné ozdoby alebo maľovali vianočné pohľadnice. Atmosféru dotváral hradný punč aj špeciálny vianočný stromček. Pripravili sme si také malé prekvapenie, máme pripravený punč, takže kto chce, môže si dať alko alebo nealko. No a samozrejme, aby to nebolo len o tom, že návštevníci prídu do hradu, ale máme aj iné expozície a navštíviť môžu drotársky pavilón, kde sa teda nachádza expozícia drotárstva, a taktiež kaplnku, kde máme novú peknú výstavu s názvom Vianočné tajomstvo, a dokonca pred kaplnkou sa nachádza stromček živý, ktorý si môžu návštevníci ozdobiť, takže ak si prinesú nejaké ozdoby z domu, tak sme veľmi radi, pretože potom ten stromček nám tu vytvára takú príjemnú atmosféru celé Vianoce. Vianoce v Budatíne boli jedným z posledných väčších podujatí na hrade v tomto roku a pre všetkých svojich priaznivcov má Považské múzeum odkaz. Menej kolektívu celého Považského múzea želáme divákom televízie Raj, aj teda všetkým návštevníkom, aj všetkým ľuďom dobrej vôle a krásne Vianoce, nech ich prežijú so svojimi najbližšími a nech strávia ten čas podľa svojich predstav. Do ostrej prevádzky bolo v uplynulých dňoch nasadených až 84 nových prímestských autobusov. Takto významne modernizovaný vozový park bude nasadený na linkách v okresoch Žilina, Bytča, Kysucké Nové Mesto, Čadca, Martina, Tučianske Teplice. Tieto nové autobusy spĺňajú predovšetkým požiadavky na ekologickú prevádzku s dôrazom na efektívne využívanie pohonných hmôt. Nový vozový park bude prevádzkovať ako doposiaľ Slovenská autobusová doprava Žilina. Súvisí to určite s nástupom na nové zmluvy, ktoré boli vysúťažené minulý rok. 84 autobusov bude vo všetkých troch regiónoch, ktoré obhospodaruje SAT Žilina, spoločnosť SAT Žilina, a verím, že to naozaj skvalitní aj zbezpeční cestovanie našich pasažierov, tým, ktorí sa dopravujú do škôl, do zamestnaní, ale aj za kultúrou. Investícia, ktorú sme vlastne realizovali nákupom 84 autobusov, je viac ako 16 miliónov eur. To znamená, je to významná investícia do vozidlového parku. To znamená, meníme v tejto chvíli viac ako 1/3 vozidlového parku používaného v prímestskej doprave. Vybavenie autobusov je dané technicko-prevádzkovými štandardami, ktoré vyplývajú z nových zmluv o službách vo vernom záujme, ktoré v regióne Kysuce, Horné Považie a Turiec začíname jazdiť 1. januára. Cestujúcich poteší moderné vybavenie nových autobusov, a to či už čo sa týka bezpečnostných prvkov, alebo tých komfortných na bežné používanie. Samozrejmosťou dneska už je účinná a výkonná klimatizácia, Wi-Fi v autobuse. Tieto nové autobusy majú doplnené
zastrčky alebo teda zásuvky na nabíjanie mobilov, sú vybavené novými informačnými tabulami a panelmi. Cestujúci si možno všimnú, teda, že vzhľadom na to, že zabezpečujeme integrovanú dopravu, tak už linky sú označené nielen cieľovou zastávkou, ale aj číslom linky. A označenie čísla linky je teda nielen vpredu, ale aj na boku, ale aj vzadu v autobuse, na autobuse. Takže takisto autobusy sú vybavené vnútornými monitormi, na ktoré už sú cestujúci zvyknutí, ale budú tam aj dodatočné informácie následne doplňané o možnostiach prestupu na nadväzné autobusové spoje v rámci integrovanej dopravy a ďalšie informácie, ktoré sú potrebné pre cestujúcich. Žilinský samosprávny kraj rozbehol v uplynulom roku v Rajeckej doline a blízkom okolí tzv. Integrovanú dopravu. Tá má zaistiť výhodné cestovanie pre väčšinu ľudí. A to nie len vlakom, prímestskými autobusmi, ale aj mestskou hromadnou dopravou. V budúcom roku prinesie ďalšia etapa tohto projektu rozšírenie. Tým, že sme začali realizovať integráciu už minulý rok Rajeckou dolinou, tak vedeli aj spoločnosť autobusová vedela, že do čoho ide. Tento rok by sme boli radi, potom ako sme zintegrovali Kysuce, celé územie Kysuc, aj Horného Považia, budeme sa pripravovať alebo pripravujeme sa na integráciu Turca v priebehu roka 2024. Myslím si, že integrácia má také dve roviny, tú dopravnú a tú tarifnú. V tej tarifnej oblasti, kde zjednocujeme cestovné lístky, dávame ľuďom zľavy na mesačný lístkov, tak z mesiaca na mesiac pribúdajú cestujúci. Štatisticky môžem povedať, že tak priemerný prepočet na deň, ako keby pribudlo 5 cestujúcich na mesačný lístok v našom kraji alebo na celom integrovanom systéme. A potom je tá troška menej pozitívna časť, že snažíme sa robiť poriadok aj v tej dopravnej časti, aby na autobusy aj medzi sebou, aj na vlaky nadväzovali, čo sem tam môže nejakého cestujúceho tou zmenou, teda sa mu zmeniť návyky z minulosti a môže to mať troška negatívny dopad na jeho zvyky posledných 20 rokov. Populárne podujatie, ktoré každý rok priláka stovky ľudí nielen zo Žiliny, ale aj širokého okolia a zahraničia, má za sebou 22. ročník. Na vianočnom behu okolo vodného diela tentokrát štartovalo vyše 700 bežcov. Chystáme to tu od rana, od skorých ranných hodín a samotná príprava podujatia trvá dosť dlhé obdobie, ale tým, že my robíme v meste viacero týchto akcií za rok, tak máme časovú tieseň a pripravujeme akciu možno tak mesiac, dva dopredu. Bežíme opäť 4 kategórie, maratón, polmaratón, osmičku a detský beh, kilometrový, plus zasa majú svoje preteky aj otužilci alebo zimní plavci. Ako každý rok zastavili sme registráciu pri 1000 bežcov, pretože viac nám kapacita vodného diela neumožňuje. Počasie je tento rok lepšie, ako bolo minulý rok, strašne mrzlo. Tento rok sa to roztopilo našťastie, takže aj podmienky pre bežcov sú lepšie. Najlepší maratónsky čas 2 hodiny 54 minút 27 sekúnd dosiahol spomedzi 58 bežcov Jozef Rús. Na polmaratón sa tento rok prihlásilo 173 účastníkov. Prvenstvo z minulého roka v tejto kategórii obhajil Mário Košut s časom iba 1 hodina 12 minút a 28 sekúnd. Najpočetnejšia bola už tradične účasť na trase 8,2 km, kde štartovalo celkom 411 bežcov. Najrychlejší okruh zdolal Kristián Brezáni s časom 27 minút 51 sekúnd. Nemyslel som si, že vyhrám. Nevedel som, kto vlastne bude na štartovke, ale celku fajn. Neprepálil som začiatok. Minulý rok som prepálil a doplatil som na to. Tento rok som išiel s rozumom a vyplatilo sa. Po 3. kilometri som išiel svoje tempo a trošku som ju ušiel a udržal náskok. Víťaz osmičky sa venuje behu už od 9 rokov. Minulý rok skončil na bronzovom mieste, no tentokrát vylepšil svoj osobný čas o vyše 3 minúty a získal v kategórii prvenstvo. Na trase 8,2 km tento rok bežal aj primátor mesta Žilina Peter Fiabane. No, ja som si to veľmi užil, ako tak veľmi teda takým decentným pre mňa tempom. Potom všetko, čo mám behané, ale veľmi som si to užil, perfektná energia, výborný pretek, ako ľudia vysmiatí, tak čo si inak môžeme prejať. Mne sa povedal, dobre, dobré počasie, také bežecké, trošku vlhké, takže výborne. Stretol som známych, tak som s nimi po ceste pokecal trošku. Výborný beh. V kategórii behu na 1 km štartovali začínajúci bežci, ale aj tí najmenší, často s celými rodinami. V cieli ich čakala okrem dobrého pocitu aj sladká odmena. Všetci účastníci podujatia získali pamätnú medailu a po skvelých výkonoch si spoločne dopriali vianočnú kapustnicu.
Vo svojom poslednom zápase roka sa žilinskí volejbalisti v prvej lige postavili proti volejbalovému klubu Komárno. Prvý aj druhý set sa niesol v režii hostí, ktorí v oboch prípadoch súperovo bodovo ušli. Čakali sme, že to bude vyrovnaný zápas, ale že nám ujdu o 10 bodov, tak to bola katastrofa. Nevedeli sme sa presadiť na útoku. Oni dobre bránili, v poli mali skoro všetko, nevedeli sme zložiť loptu a potom to tak vyzeralo. V treťom sete sa však situácia otočila a hneď v úvode sa chopili vedenia žilinskí volejbalisti. Obrat v hre domáci tým povzbudil a tretí set napokon získali s bodovým výsledkom 25-12. Deja vu priniesol divákom štvrtý set, kedy sa hráči týmu VOAC Uniza opäť chopili šance a držali si bodový náskok pred súperom až do samého konca. Vyrovnali tak skore stretnutia 2-2 na sety. O tom, kto bude víťaz, sa teda rozhodlo až v piatom sete. Ten napokon získalo Komárno za stavu bodov 12-15. Potom už som dúfal, že ten tiebreak zlomíme a vyhráme aj celý zápas, ale bohužiaľ nám to ušlo o 2 bodiky, o 3. Prišlo pár pokazených lopt a nevyšli nám veci, ktoré sme plánovali. Výsledok je taký, aký je, my ideme ďalej a uvidíme čo a ako. Napriek prehre však Žilinčania nevešajú hlavu, veď počas zápasu ukázali bojovnosť a nedali svoju kožu zadarmo. V pokračovaní ligy v novom roku chcú zo seba vydať čo najlepšie. Je to veľké nabudenie, že dokážeme vlastne držať s týmom ako je Komárno, lebo to je veľmi silný super. A určite sa dívame dopredu, do 2024 a veríme v to, že budeme najlepší. Vyšiel nám úvod sezóny a odtedy to ide dole vodou. Ale dnešný ten druhý zápas nám dal trošku iskričku nádeje a už sa na ten volejbal dalo pozerať. Vyzeralo to ako volejbal, chalani bojovali. Takže to je taká nádej pre mňa, že budúci rok na tento výkon nadviažeme a budeme hrať už len dobrý volejbal.